Čaute ľudia, to som ja zase Cookies. Keď si nevidel minulé video, tak sa choď rýchlo kúknúť na kanál a toto video si nechaj prepnuté, keď to kúkaš na počítači. A chcel by som tak poďakovať za tých 100 odobrateľov. Bude veľká súťaž, čo som vám v minulom videu nehovoril. Súťaž bude skôr tak pre dievčatá, bude to o Labubu. Neviem, je to hovadina, samozrejme, ja to nepodporujem, ale bude súťaž o Labubu za 100 odoberateľov. No tak hlasuj čo najrýchlejšie a môžeš vyhrať Labubu. A posielajte... No, potom vám to vysvetlím. Asi teraz by vám mal výsť nejak hlas. Áno, ľudia, to som ja ten hlas a samozrejme, dávajte si pozor a dávajte hlavne odber a lajky a potom sa zapojte.